Navštívili si niekedy pohotovosť zdravotnú? No, blízke, nie. A vedeli by ste, kde je tu v Žarnovici pohotovosť? Žarnovici nie, tu je Žiar nad Hronom najbližšie pohotovosť. No. No, myslím, že aj v Žarnovici, práve preto, že málo ľudí o tom vie, ale je aj v Žarnovici pohotovosť. A teda, keď s dieťaťom, že máte syna, nikdy ste nemuseli ísť na pohotovosť? To museli, my sme do Žiaru. A aké ste mali skúsenosti? No, katastrofálne. Akože čakanie dlho a také veci a tak. No, keď naposledy som bol, neviem, nejaké 2-3 roky, to mal zranenie z toho futbalu. Tam sme čakali už aj na rege, na všetko, no dlho to bolo. A koniec koncov si boli spokojní, ako to dopadlo? No čak to na podočie sme zrengenujú, dali mi to do odlahy a to bolo všetko, no. A trebárske to porovnáte nejakú očnú alebo zubnú pohotovosť niekedy potrebovali? No momentálne nie, v blízkej dobe nie. Navštívili ste pohotovosť? Veľakrát určite áno. A ako máte skúsenosť? No podľa toho ktorú, hej, či tú našu žiarskú, žarnovickú, alebo tak, vždy to záviselo od personálu, hej. Myslím si, že vždy vám pomôžu, ako vedia, ale veľa závisí od personálu, ktorý akorát slúži. A v Žarnovici, no, viete, kde je pohotovosť? No viem, že bola v Modrom dome, kde je centrum vlastne medicínske, ale teraz je niekde oproti bývalej banke, myslím. A keď porovnáte teda s pohotovosť, ak ste navštívili v nejakom väčšom meste a v menšom, tak v čom bol taký hlavný rozdiel, teda okrem toho spôsobu, ale teda ľudí, ale bolo to aj v forme vyšetrení? Tie menšie pohotovosti v zásade vám nepomôžu s nejakými väčšími problémy. Tí vás vlastne pošlú hneď potom do nejakej spádovej oblasti. Navštívil si niekedy pohotovosť lekársku? Chvála Bohu, nie. A aj tak ku doktorovi ja do Žiaru chodím. Takže v Žarnovici nie. A čo sa týka detí, boli ste, potrebovali ste niekedy teda zubnú, očnú? Nie, nie, chvála Bohu, nie. A keby si náhodou potreboval, kde by si hľadal informácie, že kde je pohotovosť? Napríklad v Žarnovici. Na Google. Na Google určite. Navštívili ste niekedy pohotovosť? A nie raz. A ako ste boli spokojní? A kde ste navštívili? Tu na Žarnovici majú ťak, takže v poriadku. A také odborné pohotovosti, ako treba očná, zubná? To už v tých väčších mestách. A ako ste sa dozvedeli, že kde je pohotovosť v Žarnovici? No na internete. A keď porovnáte teda s pohotovosť v nejakom inom meste a so Žarnovicou? Ja som nebol inde, len tu na, takže to. Len tu. Pohotovosť? Áno. A ako ste boli spokojní a kde? Joj, to bolo dávno. Mal som zlomenú nohu. A kde ste naši boli pohotovosť? Žiari nad Hronom. A vaša skúsenosť? Dobrá. Vtedy bola dobrá. Veď to je 10 rokov, 15. A predtým treba boli ste na pohotovosti v nejakom väčšom meste alebo treba z inom štáte? Nie, nie, tam som nebol. Jedine tu v našom okrese. A treba museli ste niečo aj platiť? Nie, neplatil som nič. A potom treba z kontroly, po takejto pohotovosti vykonávali ste kde? U svojho lekára, alebo ste museli chodiť tam kde vás ošetrili? Tam som chodíval, áno. A vnímate to ako nejaký problém, že musíte potom chodiť do toho mesta? No tak my to zase tak ďaleko nemáme, do toho mesta. No problém nie, lebo k obvodnému. No ale on však, predsa to je specialista, ktorému som bol, tak som chodíval tam. Navštívili ste niekedy pohotovosť? Áno. A ako ste si mali skúsenosť? Perfektní, skúšali sme prsty a narazili sme na ten, co bolel. A môžem sa opýtať, túto pohotovosť ste navštívili na Slovensku alebo v Čechách? Co sa týče toho nejbližšieho pobytu, tak to bolo na Slovensku, tady v Žarnovicích. A keď to porovnáte s pohotovosťou u vás, tak aký bol rozdiel? Asi v bolesti, tady to bolo víc. A prístup personálu trvárs? Tak to ako musím říct, že na Slovensku asi lepší určite, tady sú asi vlídnejší. S pánem sme si rozumeli. A ako ste našli, že kde je táto pohotovosť? Řekl mi to pán učiteľ. Ďakujem. Navštívili ste niekedy pohotovosť? Áno, ale bohužiaľ nemám takové bohaté skúsenosti ako tady kolega a nemal som tu možnosť navštíviť pohotovosť i na Slovensku. A u vás ako funguje pohotovosť? Podľa mňa veľmi dobře. A ak ste spokojní s personálom, s prístupom? Většinou takové věci radši neřeším a kdybych to i měl řešit, tak nechci.
A u vás aj niečo platí? Alebo platí nejaký poplatok za to, že vás vyšetria na pohotovosti? Myslím, že áno. Určite áno. Čokoláda. Jo. Nosíte, paní doktorka. Bombony, lízatka, ano, takové ano. Veci. A také, myslím, finančné? Určite áno, ale neřeknu vám kolik, to bohužiaľ nejsem takhle zasvietený. A čo sa týka liekov, ktoré vám predpísali, vedeli ste, kde si ich máte vyzdvihnúť? Áno, myslím si, že o tom sme informovaní vždycky. A keď si ju naštívili, bolo to z toho dôvodu, že bolo treba noc alebo bol víkend? Myslím si, že to bylo přes týden, přes normální všední den. A prečo si potom nenaštívili svojho lekára? To nevím. Dobre, ďakujem.